Takže dneska si ukážeme, ako si zmeniť svoj profil na e-svetoch. Prihlásime sa. No a pozrieme sa, ako ten náš profil vlastne vyzerá. Keď sa vám to otvorí, tak vidíte svoje e-novinky, najnovšie veci, ktoré sa dejú u vás vo vašich skupinkách, stenu, ktorú môžu vidieť vaši kamaráti. Je to verejné, toto môže vidieť vlastne hociaký užívateľ, ktorý si klikne na váš profil. A tak si pozrieme, ako vyzerá váš profil. Zatiaľ nič moc, veľa tých informácií tam nie je. Takže si ideme zmeniť, aby o nás ľudia viacej vedeli. Takže napíšem si sem svoje meno. Priezvisko, aby som sa odlíšila od ostatných, ktorí sa volajú, dajme tomu Marv. Ďalej si môžem vyplniť svoj dátum narodenia. Čisto kvôli tomu, aby mi ľudia mohli gratulovať k narodeninám. Dá sa dať nezobrazovať rok narodenia, keď to necháte zakliknuté, takže nebudú vedieť, koľko máte rokov, ak vám to je nepríjemné, ale budú vám vedieť, kedy vám majú gratulovať. Takže si zaklikneme pohlavie. Zaklikneme si štát, v ktorom bývame. Prednastavené je Slovensko. Tak. Potom si môžeme vyplniť mesto, v ktorom bývame. Buď si vyberiete z ponuky, alebo napíšete vlastné mesto alebo dedinu, z ktorej pochádzate. No a potom môžete napísať pár slov o sebe, niečo také ako vašu vlastnú charakteristiku. Ďalej prídete na tagy. Tu sú vaše osobné oblasti záujmu. Čo vás zaujíma, čo vás baví. Zaklikneš to a potom môžete tam napísať, čo vás zaujíma, čo konkrétne z toho. Inak tým dávate o sebe niečo najavo aj ostatným. A v podstate pomáhate aj e-svetom zameriať sa na to, čo vás najviac zaujíma. Takže niečo si zaklikáme, napíšeme si. A keď sme spokojní, tak môžeme napísať ešte nejaké iné položky, dajme tomu ICQ sem ešte dám, alebo moju obľúbenú farbu. Prípadne tam môžete dať motto alebo čokoľvek iné. A keď ste spokojní, tak to dáte celé uložiť a pozrite sa, že ako to vyzerá.